Máme tu dlho očakávanú novinku v podobe novej generácie objektívu Fujinon XF1655. Objektív má ambíciu prekonať svojho legendárneho predchodcu, prešiel množstvom vylepšením a zmien, pričom si zachoval to najpodstatnejšie. A to je konštantná svetelnosť v celom rozsahu svojho zoomu f2.8, robustná a pevná konštrukcia, odolná proti prachu a vlhkosti. Poďme sa spolu pozrieť, akými zmenami a vylepšeniami tento objektív prešiel. So súčasnou váhou 410 gramov je objektív zhruba o 37% ľahší oproti prvej generácii. Nielenže je ľahší, je aj kratší, a to o 11 mm. Objektív je tak kompaktnejší, ergonomickejší a lepšie vyvážený aj pri použití s menšími telami ako napríklad X-T5, XE5 alebo S20. Sám to môžem potvrdiť, pretože som niekoľko rokov fotografoval s objektívom prvej generácie. A aj keď sa tento rozdiel na papieri nezdá tak markantný, v teréne to rozhodne cítite. S redukciou váhy a hmotnosti objektívu súvisí aj redukcia priemeru filtra z pôvodných 77 mm na 72 mm. Čo sme tým docielili? Ľahší filter a cenovú dostupnosť, pretože menší filter je lacnejší filter. Objektív sa môže píšiť novou optickou konštrukciou, a to použitím ED a asférických členov. Skrátka ED znamená Extra Low Dispersion, alebo nízkodisperzné sklá, ktorých použitím dochádza k redukcii chromatickej aberácie, ktorá sa prejavuje ako zelené a fialové okraje na hranách kontrastných predmetov. Ak fotíme v prírode, môžu to byť napríklad listy alebo konáre. Vďaka nízkodisperzným sklám je objektív viac ostrý, má viac detailov pri fotení v protisvetle a taktiež lepšie podanie farieb. Nová verzia má viac asférických členov a navyše aj pokročilejšie ED sklá, vrátane Super ED prvku. To je presne dôvod, prečo je obraz čistejší a lepšie zvláda kontrastné situácie. Vďaka asférickým členom, ktoré nemajú klasický sférický tvar, ale šošovka má presnejší nesférický profil, dochádza k potlačeniu skreslenia objektívu, a teda klasickej súdkovitosti, ktorú poznáme pri fotografovaní na širokom ohnisku. Vďaka nesférickým členom taktiež dochádza k potlačeniu mäkkosti objektívu a k zvýšeniu jeho ostrosti v okrajoch. Jednou z ďalších vylepšení, ktorými prešiel tento objektív alebo ktorý nám ponúka, je ovládač alebo prepínač plynulej clony, ktorý ocenia hlavne tvorcovia videa. Vďaka nemu vieme ovládať expozíciu a clonu fotoaparátu bezkrokovo plynule. Poslednou a možno tou najpodstatnejšou zmenou, ktorou tento objektív prešiel, je samotné ostrenie. Na ostrenie v druhej generácii totiž použili lineárny motor, ktorý je rýchlejší, presnejší a tikší. To poteší nielen fotografov, ale aj filmárov. Sám to môžem potvrdiť, pretože ako už som už raz spomenul, niekoľko rokov som fotil prvou generáciou. A dvojka ma naozaj prekvapila. To ostrenie je rýchlejšie, plynulejšie, aj príjemnejšie, aj pri snímaní videa pekne drží a nedýcha. Pre mnohých fotografov a recenzentov, ktorí mali možnosť testovať a skúšať tento objektív, patrí medzi tie najspoľahlivejšie a najuniverzálnejšie, ktoré v súčasnosti Fujifilm ponúka. Ja sa k tomuto názoru prikláňam. A ak by som to mal zhrnúť a povedať, pre koho je určený, povedal by som pre každého, kto hľadá kvalitu bez kompromisov. Prečo? Pretože je jedno, či ste profi fotograf alebo hobby fotograf, tento objektív zvládne všetko. Od portrétov, cez reportáž, krajinu, dokument. Vďaka svojej nízkej hmotnosti a kompaktným rozmerom o ňom neviete. Mňa osobne druhá generácia veľmi milé prekvapila a prechod z jednotky rozhodne neľutujem. Takže ak zvažujete prechod z prvej generácie na druhú, vrele odporúčam. Je to objektív, ktorý si zaslúži byť v brašne každého Fuji fotografa. Dúfam, že sa vám táto videorecenzia páčila. Ak áno, odmente nás lajkom a odberom a kľudne do komentárov napíšte, aký produkt by ste chceli vidieť na budúce. Poprípade sa podielte o svoje vlastné skúsenosti s týmto alebo iným objektívom. Majte sa.